Čo je do čerta toto? Pozri sa. Aj, kamoš, máme tu žúr. Čo to robíš? Pozvali sme pár kamošov. Ty nemáš kamošov? Ja nie, ale Melisa má. Takže teraz sú aj moji. Tebe ale radi nemajú. Ale majú. Len snívaj ďalej. Kto ti dovolil robiť žúr? Prepáč, ale my tu býva. Musíme sa ťa pýtať na všetko? Áno. Čo ten chlap pije? Moju hroznovú malinovku? Bola na našej polici. Čo som ti hovoril? Dobre, to stačí. Charlie. Nie. To je nepriateľné. Hej, všetci! Všetci ma počúvajte! Žúr sa skončil. Zbalte sa a vypadnite. Nežartujem. 1. Počítam len do 3. 2. Kašlem na to, odchádzam. Charlie. Zabudni na to, odchádzam. Urobil som správnu vec a vidíš.